Ahojte priatelia, v tomto videu si ukážeme, ako z takejto dosky urobíme takýto tanierik s krížom. Na začiatok si nakreslím tvar, v našom prípade to bude takéto koliesko a pomôžem si takouto pílou z Lidla, je to baterková píla Parkside, dvojbaterková, dá sa s ňou robiť aj takto jednou rukou. A presunieme sa k pásovej píle, ktorá nám takto krásne vyreže koliesko. V minulom videu bolo niekoľko komentárov, že čo to je za píla, je to píla Hecht 8950. Použijem takúto 50 sukovník. Kúp si tento s tými žiletkami, je o mnoho lepší ako ten odliatý. A odvrtám si takýmto jednoduchým spôsobom dieru, kúkaj, jak to ide, jak do masla. Moja rada pre teba, kúp si takúto popolnicu na píliny, je to veľmi praktické, super vec. Takže tak, presúvame sa k sústruhu alebo k tokárni. Vlastne tá diera nám slúži na to, že nám bude držať v tomto skľučovadle. Používam takýto tečkový kľúč a vlastne keď ho potočíš, rozťahneš čelusti a v tomto vlastne takto drží. Či to vyletí, nevyletí, hej, akože nestáva sa mi to často, stáva sa to. Pre istotu to dobre dotiahni, aby si mal istotu a tak no. Keď to máš dobre dotiahnuté, pre istotu to ešte skontroluj. No a môžeme ísť začať robiť. Opierku dávam čo najbližšie vlastne k tomu výrobku, k tomu obrobku a používam takéto svetielko, lebo dosť zle vidím. Takže tak. Pre istotu to ešte skontrolujem, či mi to nechytá alebo niečo a môžeme ísť začať robiť. Takisto v minulých komentároch ste sa pýtali, aký používam sústruh, tokáreň. Používam Rojek SH1MA 1500. Je to český výrobok, takže pozdravujem bratrov do Českej republiky. Díky, že mne sledujete. Ahoj. Používam skľučovadlo Vevor 100. Takže môžeme ich začať robiť. Dneska si ukážeme prácu s týmito tromi dlátami. Zľava je to Henry Taylor, Spanzége a dlato Extra. Takže na začiatok použijem dlato Henry Taylor. Dáme trochu iný záber, no tento som chcel, áno. Ako to ide. A postupne najprv si to zrovnám do určitého tvaru a budem uberať z materiálu. Keď máš ostré nástroje, tak to ide dobre. V minulom videu mi tam niekto písal, že či používam mokré drevo. Áno, ale v žiadnom videu som mokré drevo nemal. Toto je stolárske rezivo. Konkrétne toto bolo, myslím, že vysušené na 8% alebo tak nejako. Takýmto jednoduchým uberaním opracovávam tvar toho výrobku. Urobím si spodný čap. Teraz použijem dlato Extra, ktoré mi slúži ako také začisťovacie dlato. Keď to máš dobre pozačisťované, môžeme to obrúsiť. Používam brúsne papiere od firmy Smirdex. Ak sleduješ moje videá, tak ja to vždy takto navlhčím a teplovzduškou to zase vysuším. To drevo pustí taký chlpok, zježí sa a je dokonalejšie. Vlastne teraz znova prebrúsim dokonalejšie hladké. Nakoniec to leštím ešte vlastne šponami alebo drevom, pilinami. Prehodil som si misku, teraz chápeš, prečo som urobil ten čap. A vyberiem si vnútro taniera. Na začiatok, keď začínaš vyrovnávať ten tanier alebo nejaký tvar, ber radšej menej, aby ti to náhodou neseklo a nevyletelo. Teraz už môžeš trošku pribrať aj viacej. Keď máš dlata fakt, že ostré, tak to je radosť robiť. A čo sa týka tohoto dlata Henry Taylor, no sú to dosť drahé veci už, no. Sú to profesionálne, alebo už také akože profi nože. Česi používajú, to je vlastne Spanzége, Česi používajú taký pekný výraz, že nevolajú to dlata, ale že struhy, tak môžeme to aj tak nazývať, že struhy. Ja to nazývam nože dlata, takže tak, no podobne ako zvonku, zase som to vybrusil, navlhčil, teplovzduškou zase vysušil a zase to teraz zase prebrúsim, aby sme to mali dokonalejšie hladké. Kraj vlastne taniera chcem namoriť, používam takéto liehové moridlá. Daj si radšej rukavicu, fakt, že dobre to vie farbiť. A už to len tak neumieš, tak radšej rukavicu. A keď to vyschlo, tak to ešte trošku prebrúsim takou hubou. A tu je už vlastne hotový tanier. Okrem tokárstva alebo tohoto sústruženia sa venujem aj gravírovaniu do dreva. Ja som si zvolil takýto keľský kríž, môže tam byť čokoľvek, fakt, že čokoľvek, čo ťa napadne. Ak by si chcel niečo, tak ľudia mi napíš, môžem ti niečo vyrobiť. No a toto je vlastne už hotový výrobok. A povrchová úprava je Venice Oil. Je to na prírodnej báze, je to olej a včelí vosk.
taká pasta, tu už je hotový tento tanier a tu je taký detail vlastne, ako to vypálilo. Veľmi taký akože, je to čistá robota, pekná, ľúbi sa mi to. No a môže to slúžiť aj ako taký ochranný symbol doma. Na druhú stranu do toho čapu dávam svoje logo, vlastne svoje meno a že to je vyrobené na Slovensku, Made in Slovakia. Keďže tieto taniere často idú aj niekde do zahraničia a proste dal som tam tento nápis Made in Slovakia. Tanierov som vyrobil niekoľko, viac, konkrétne 4 kusy. Aj tuto je vlastne to moje logo, ale namoril som ho celý tanier. Z druhej strany tu je zase trošku taký iný motív toho kríža a zase takýto. Ak si sa dostal až sem, no čo poviem o sebe, som slovenský výrobca. Ak ma chceš podporiť, najlepšie zanechaj komentár, video mi môže zdieľať, daj mi nejaký like, alebo mi napíš, rád ti niečo vyrobím. Ďakujem, ahoj.